Ruky na ňom! Ruky tam boli! Na minúte do domáceho množstva hráči som 7, Jaroslav Kramarčík, stav stretnutia 1-0. Minúte gól do nového hráč domáceho množstva, číslo 11, Michal Kašper, stav stretnutia 2-0. Číslom 17, Filip Seman, stav stretnutia 6-1. Áno, pozbude našich hlasov, Levoča do toho. Stav stretnutia 6-2. Na zem! Poď!